má zase prvý úplne iné hodnoty. A teraz to nerobí. Ten buchod, to není ten buchod. Myslíš, že by to mohol aj ten remeň robiť? Boh vie. Mohol, čo by ne. Že mení one predzapalové hodnoty, či ak sa to... No tak ja si to síce neviem predstaviť, lebo však to je rovnaké. Teraz mal zlé hodnoty ten prvý. A ten druhý má normálne. To je Strek. zajímavé. Ten prvý skáčal až na 4. To je veľmi veľa. No uvidíme. On takto niekedy akože toto ešte nič. Oveľa viac traktoroval a potom sa upokojil do minúty, aj by som povedal.